Nech sa páči, vašich 60 sekúnd. Milé Slovenky, Slováci, všetci spoluobčania Slovenskej republiky. Už túto sobotu budete mať pred sebou možnosť rozhodnúť o kvalite života na Slovensku na najbližších 5 rokov. Budete sa rozhodovať, či tu budeme mať prezidenta, ktorý sa chce o ľudí starať, ktorý je prezidentom ľudí, alebo si chcete vybrať prezidenta elít, mimovládok, kaviárne. Či budete vyberať prezidenta do zlých časov. Prezidenta, ktorý dokáže zvládnuť aj vážne krízy, ktoré Slovensko postihnú, pretože ten svet sa neustále extrémne mení. Budete rozhodovať, či chcete prezidenta, ktorý bude vždy a všade hájiť národno-štátne záujmy Slovenskej republiky. Budete voliť prezidenta, ktorý nedovolí zatiahnuť Slovensko do akéhokoľvek vojnového konfliktu a nedovolí vyslať našich synov bojovať mimo územie Slovenska. Dámy a páni, takýmto prezidentom chcem byť, ak dostanem v sobotu vašu dôveru. Pani Oblona.